Zaboj za grilosa, vítejte pri dnešnom videjku a v dnešnom videjku si ukážeme Bubáka proti Tysonovi. Naskytol sa nám pohľad, kedy sme si mohli pozrieť trio turnaj, v ktorom sa proti sebe utká Bubák a Tyson. Takže sa konečne dozvieme, ktoré trio je lepšie. Čiže sa pohodlne posaď, vezmi si niečo dobrého k jedlu a poďme sa spoločne vrhnúť na videjko. No a Bubák včera písal na Twitter, že hľadá niekoho do tria s Tenuxiou. A Tenuxia je jeden z najznámejších proste cheaterov, vieš. Možno ho niektorého z vás pozná pod menom Delonzo. Delonzo, Tenuxia, alebo myslím, že jaký kaktus sa kedy si volal, no tak on vravel, že hľadá jedného s ním, vieš. No a to ako toľko rozborov urobilo, vieš, pretože proste chápeš, že ide hra s cheaterom, ty kakos. Vieš, že tam ľudia plakali a cheater vy cheater, vieš, a bebili, ty chápeš, ty kakos. No, tak bolo to zaujímavé čítať tie komentáre. Aj, Pablo Dead už je mal aký naživ. A ten Amigo, on zdrhol z 10 HP, on mal doraziť, no. Škoda damage. Vieš, toto je vždy strašná škoda vo Fortnite. Typek má 68 damage, ty máš 67 z pumpy. Pablo má ešte z World Cupu earnings. To neviem, oni sa neukazujú na trackery. Lebo World Cup earnings sa neberú vážne, no. No, ty vole, tak, Bubáčik, ukáž, čo vieš. Aaaaaah! On ho boxol Tysona! Prosím, Bubák, prosím, Bubák. Prosím. Dobre. To neviem, no, kápo, to bude zaujímavé. Pablo zabil Čepiksa. Dobre. No, chalani, začína to byť zaujímavé. Vidíš, na toto som sa tešil. Prečo on nehráva solo turnaje? Toto je proste zlatá láska toto pozerať. To ma tak baví. Berou sa vážne. Jen na World Cupu hrali na iném účte. Čo? Ale to nikto nemá zapísané World Cup. Si pozri hocikoho a si pozri jeho earnings a tam nebude mať World Cup earnings zapísané. Hocikoho si otvor. Ako čo myslíš teraz, jak zapneš niky v nastaveniach? Búha napríklad si pozri? Nemá. Je to tam? Není. Si to fakt choď, lebo zbytočne mi strácaš čas, by the way, Bubák zabil Tysona. Fakt si to choď pozrieť, nebudeš tam vidieť ho Innyx. OMG? Sám uvoril chalani. Bubák Tyson, 1-0. Celé trio! No, chalani. Dolový Tyson! A toto je sranda, že ja si pamätám, že jak som písal Tysonovi, či nechce ísť hrať s Bubákom, že hľadá niekoho na dua, tak dával Bubákovi ego a vravil, nehrám s cheaterami a teraz pojdrá ti ten cheater p***ško. Aj. Nepríjemné. Kontek ako vodo. Mohol by som robiť niečo ako rozbroje hier, no. Teraz prevážne robíme ten dubbing. Dáme možno ešte do toho tej rozbroje. Tyson už dal tweet. Shit, no tak to som zvedavý. Idú protestovať, že nejdu hrať? Som zvedavý. Tyson, ukáž. Tyson. Nič som nevidel, aby tweetol. Bubák má od Tysona blok. On mi sme vravil, že hej. Tyson nič netweetol, mimochodom. Uka? Čo ti mám Uka taký? Nič netweetol. Tadá, zás toľko. Bubák to zapne na týden a je lepší než celá scéna. Ja ti hovorím, no. Je to tak. Už to tak bude. Chcem povedať, či je niekto nad ním, ale myslím, že zatiaľ nie. Oni keď to udržia, tak si myslím, že pohodička, že to bude chillík. Trio cash cup, watch party a...
V Raxomini Huty dohrali prvú hru chlani, 32 kg win a majú 57 bodov a sú 6. Na to by Cashly musel byť top 55. Top 55 je zatiaľ 80 bodov. Čo ako dosť zaujímavé. Si vezmi, že Bubák bol pred chvíľou druhý a teraz je 76. Čak strašne rýchlo to ide. Ale tak oni by to mohli prepísať. Kingu, oni by to mohli prepísať. Vieš, im to robí najmenej. Podobne ako Mongral ide vyhľadať, aj keď nemá meno Mongral, tak si ho vieš vyhľadať cez jeho meno Mongral. Lebo oni by to mohli prepísať. Lenže to proste neprepísujú. Karin, ale oni by to mohli prepísať, vieš? Keby sa to bralo tak. Podobne ako Mongralovi, Benjim a podobne dali kúslo mena na stránku. Čítam a je to easy. A ty by potom napísal. Človek, ktorý má svoj názor a blablabla. Braško, to nie je názor, to je tým, že si opica, reálne. Bubák má cheaty, Braško. K čemu by Bubákovi bolo za prvé kúpať si cheaty, keď to zapne raz za týždeň? A za druhé, k čemu by mu boli cheaty, keď by zbytočne riskoval ban a že príde o earnings, ktoré mu doteraz neposlali? Prečo by to robil? Prečo by to riskoval? Ne, ty si obize, tak prečo už rok nemá ban a dačo, vieš? Do 90-ky ho budete naháňať, že je cheater. Do 90-ky si to budeš myslieť. Koľko turnajov, čo odohral u kamarátov, ne? Na iných počítačoch. A aj doteraz si myslíš, že je fakt cheater? Brach, plus. No však toto ti ja hovorím, Stalker, že koľkokrát čo hral na inom počítači u niekoho iného a furt si ľudia myslia, že je zapatý. Si pamätám, jak Kolči z telefónu natáčal, jak Bubák hrá, vieš, a doteraz si myslia ľudia, že je zapatý. Leží, říká sa to už 3 sezóny, ale možno viac, jak 3 sezóny, brachu. Sinzi, veľký sabíka. Tepneho je to jeden sám, díky moc. Prisuj sen. Krásne, Bubák, krásne, krásne, easy secure. Comeback Noxu. Od té páté, jak dostal banda do hře, říká, no. Ono toto je prostě problém, no. Keď jeden prostě stria dostane ban, tak automaticky si budete myslieť, že celé to trio bolo zapaté, no. To by, tak zatiaľ nie som v žiadnej rodine nič.
Ty kokos, tak to ako... Úprimne to bola škoda, jak ho vedú chalani. Tak a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Ja dúfam, že si si videjko užil. V prípade, že áno, môžeš ma podporiť na obchode kokos.btf. Mám v pláne urobiť obrovskú súťaž o môj účet, kde dám účet niekomu, kto si vezme niečo zo shopu. Čiže v prípade, že si niečo vezmeš, nezabudni, dostaneš bubakov podpis a tiež každého, čo si niečo vezme, si pridávam. Čiže pokiaľ si niečo grebneš, nezabudni mi napísať na Instagram, aby som si ťa pridal. Ja ďakujem a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!